Dobre. Ozrejmite nám prosím vás pravidlá v kolkách. Kolky v pravidlách sú dosť ťažké z hľadiska toho, že hráč ako náhle nastúpi do svoju dráhu, musí sa momentálne sústrediť na všetko, čo sa týka tých pravidiel. Po prvej rade v hode, aby neprekročil dosku, v hode, aby položil na dosku a nie na dráhu. A to tretie, čo je najdôležitejšie, aby nerušil hráča okolo seba. Dokoľko sa hrá? Sú kategórie pre žiakov, to je U14, kde sa hrá 60 hodov. To znamená, že 30 doplných, 30 dorážka. A u kategórie muži, ženy, dorast je to 120 hodov združených, kde na každej dráhe odohrá hráč 15 hodov doplných, 15 hodov dorážka, 4 krát. Mohli by ste nám niečo povedať o histórii v kolkách a vlastne ako dlho sa to hrá na Slovensku približne? Kolky na Slovensku sú veľkou tradíciou. Zasahuje to až v predvojnových obdobiach, kde po dedinkách a okolitých malých miest a jednoduchosti hre vždy sa ľudia schádzali v kolkárniach, ktoré boli vybudované, jak sa vraví, na drevených dráhach. Pozdejšie, ako náhle, už po vojnovom období sa začali stavať riadne kolkárne, boli to dráhy asfaltové. U nás takisto boli asfaltové dráhy, potom sa prešlo na sadurit. Aj táto kolkáreň mala štvordráhu vybudovanú saduritom a vďaka mestu a vedeniu celé mestskej organizácie sa zmodernizovala táto kolkáreň na najvyššiu úroveň, kde môžeme my fakticky reprezentovať nielen náš okres, dokonca aj Slovensko v medzinárodných turnajoch, ako aj dneska prebiehal aj včera a vlastne aj dnes. Ďakujem veľmi.